10. ročník Medzinárodného dňa jógy na Štrbskom plese. Vysoké Tatry patria k najkrajším miestam na Slovensku, azda aj v Európe. 22. júna 2024 sa stali miestom oslav Medzinárodného dňa jógy. Jóga je najstarší systém telesného a duševného rozvoja. Do výuky telesnej výchovy aj u nás na západe sa dostali najrozšírenejšie jógové asany, pozície. Všetci poznáme tádásanu, stoj, širšásanu, stoj na hlave, šavásanu, poloha v ľahu, krúženie hlavou, predklony, záklony, úklony do strán, mostík či pluh a tak ďalej. Ide o psychosomatické cvičenie spojené s vedomým dýchaním. Pri roztváraní hrudníka, počas krúženia v ramenách nadýchujeme, počas stiahnutia hrudníka vydychujeme. Zároveň po každom cvičení, ktoré je pomalé, nikam sa nenáhlime, oddychujeme. Relaxácia je rovnako dôležitá ako pohyb tela. Oslavy prebiehali v esteticky krásnom a pohodlnom Grand Hoteli Kempinski. Cvičilo sa pod vedením Ivana Maleka na karimatkách s výhľadom na Vysoké Tatry. K tomuto fascinujúcemu prostrediu aj počas sobotňajšieho dažďa sa zamerala i hlboká relaxácia pod vedením psychologičky Anky Galovičovej. Zakladateľky spoločnosti Slovensko-indického priateľstva, hlavného organizátora tohtoročného Medzinárodného dňa jógy na Štrbskom plese. Ďakujeme indickému veľvyslanectvu na Slovensku, všetkým spoluorganizátorom, stúpencom a cvičencom jógy z Liptovského Mikuláša, Popradu, Svitu, Košíc, Bánoviec nad Bebravou, aj lektorovi Liborovi z Ostravy, Ane z Bratislavy a Dáše zo Zvolena. Panelová diskusia v hoteli Kempinski a Big Bang dňa 22. júna 2024 sa v sále hotela Kempinski s prekrásnym výhľadom na Vysoké Tatry uskutočnila mimoriadna akcia. Panelová diskusia v rámci 10. ročníka Medzinárodného dňa jógy schváleného OSN aj zástupcom Slovenskej republiky. Spolu s rezolúciou 69/131 právo každého človeka na tejto planéte na top štandard telesného, duševného, sociálneho a spirituálneho zdravia jogou. Prečo jogou? Lebo ide o tisícročia overený funkčný systém cvičení, zameraný na psychosomatickú väzbu, na posilnenie telesného i duševného zdravia. A práve posilnenie duševného zdravia bolo cieľom panelovej diskusii. V prvej časti mali možnosť účastníci zakúsiť 1,5 hodinu tzv. Zlatý trojuholník, ako nazvali cvičenie asan, dýchacie a relaxačné cvičenia, lekári z Česka na oslavách 30. ročníka jogy v dennom živote na akademickej pôde v Brne. V súčasnosti po pandémii COVID-19 a počas vojny na Ukrajine, ako nás informovala inžinierka Anna Štuhová, až 46% ľudí trpí na psychické poruchy. Preto tieto dni Európska únia zaradila prevenciu duševného zdravia a liečbu medzi svoje priority. Lektor Libor z Ostravy zdôraznil, že treba začať aspoň 1 minútou ticha v každodennom zhone a strese. Utíšenie mysle je kľúčom k emocionálnej rovnováhe, aby sme nepodľahli negatívnym myšlienkam a toxickým emóciám, ako zdôraznila lektorka Dáša Malá-Fabšíková, koučka zameraná na emocionálnu inteligenciu všetkých vekových kategórií včítane najmenších a detí na základných a stredných školách. Do diskusie sa zapojili najmä prítomné učiteľky, ktoré dlhodobo cvičia jogu a zdieľali bohaté pozitívne skúsenosti s deťmi, športovcami na športových školách, gymnáziu v Trenčíne či základných školách. Dnes už vieme, čo treba robiť, ako posilniť telesné a duševné zdravie. Je potrebné konať. Začať od seba, to je veľký tresk, Big Bang, zdôraznila Anka Galovičová. Zároveň ako hlavná organizátorka tejto diskusie poďakovala všetkým skúseným lektorom, účastníkom, fotografovi Ivovi Zajacovi a filmárovi Ferkovi Chudobovi aj za to, že prišli zďaleka počas silnej búrky. Veľká vďaka patrí pani generálnej riaditeľke Katrin Noll, že vytvorila podmienky na tento typ azda toho času najdôležitejších aktivít pre ľudí v našich končinách, na hranici s Ukrajinou a v Európe, zapojenej do tejto vojny.